budeme natáčať Murder Mystery. Že budeme natáčať Murder Mystery. Ideme sa zatiaľ kúkať, ako hrajú. Za to sa tu schováva. Tento je killer. Už sú iba dvaja. Ona musí nájsť asi zbraň a možno aj má zbraň. No. Tak killer nevie ani, kde je. Podľa mňa ju ani nenájde killer. Podľa mňa to ona vyhrá. Ona išla preč. Ju zabije, podľa mňa. Yes. Vyhral killer, murder vyhral. Tak, ideme ďalšie. Že tu mám jedného frienda. Ukáž. Neviem, kto je ten friend, ale sme tu traja. A už sme tu viacerí. Tak dobre. Ideme ďalej. Ideme proste hrať. No. Mne sa to jak seklo. Že by som si mal dať reset. No, takže ideme hrať a vyberáme nejakú dobrú mapu a proste musíme nejakú mapu vybrať, vieš. No, dúfam, či budem murderer, alebo chcem niekoho zabiť. Tak som innocent, takže si musím dávať bacha, či ma niekto nezabije. Tak, ja idem. Tak ja idem ďalej. Dúfam, že ma nikto nezabije, nejaký murder. Tak, skôr som si myslel, že je to murder. Tak ale dajte like a odber. Prosím, toto je asi murder. No, dajte like a odber a komentár napíšte, akú hru hrajete. Teda, akú hru mám natočiť. Napíšte do komentárov, plus. Dobre. Tak, idem. Dúfam, že ma tu nikto nezabije. Kokos ide za mňa. Pomoc. Môžem sa zabiť. Nie. Dobre, a pani, napíšte do komentárov, čo by som mal natočiť. Lebo tak sa snažím, veľmi sa snažím, len teraz je noc, tak musím byť potichu, lebo teraz doma každý spí, hej. Takže musíme čakať, dokým dohrajú. A toto asi zomre. A už sú tu iba dve. No, takže musíme počkať a dokým zabijejú. Dobre, tak asi content je nejaký zlý. No, tak či sa vám toto video zatiaľ páči, pretože ja neviem, možno by mohlo byť pekné. Už dohrali, takže môžeme ísť zase hrať. Tak, neviem, čo to budeme robiť, ale tak napíšte do komentárov, akú ďalšiu hru ste mám zahrať. Ideme Christmas in Italy. Z do komína nepôjdem, čo? No takže napíšte fakt do komentárov, čo si mám zahrať. A dajte like a odber. A ak si chcete so mnou zahrať, napíšte do komentárov svoje meno a ja vám napíšem moje. Tak idem. OK. A dajte odber na Luky hraje. Pretože ja hrajem. Či ma tu niekto nezabiť. Aha, tam je nejaké dievča. Podľa mňa je to nejaký killer. Tak ale aspoň sa tu... Ty kokos. Tak
Ja nechcem tam byť, ak sa chce ma niekde aj schovať. Tak ideme. Juj, podľa mňa ma chce zabiť. Bum. To ma hádam nikto nezabije. To by bolo zlé. Nie, niekto ide. Bojím sa hrozne. Dúfam, či nikto za mňa nejde. Dobre. Do prdele, niekoho som tu videl. Dúfam, či to nie je killer. Nie, ide za mňou. Nie, tu je nejaký. OK. Musím dávať pozor. Ja sa budem kúkať. Tam je killer. Killer ma ešte nezabil. Yes, vyhrali sme. Takže sme vyhrali a môžeme ísť ďalej. No nic. Idem sa presunúť na strechu, tak ideme. Nedalo sa ísť na strechu, tak som na balkóne. Ja sa bojím. Innocent. Ja chcem byť už murder. Ja sa bojím. Ona ide za mňa. Nejde. Takže musíme ísť. Čo tam robíš? Musím dávať pozor, aby ma nikto nevidel. Áno. Pomoc, ja sa bojím. Tak skúsim ísť nájsť vraha a keď ho nájdem, hneď vám poviem. Nenašiel som vraha, ale vrah ma zabil. No, tak. Napíšte do komentáru, čo by som mal natočiť ako ďalšieho, pretože toto video končí. Čus. A ešte raz. Čus.